Tento návod vás krok za krokom prevedie procesom vytvárania výkazov do poisťovien v programe Dentmax. Naučíte sa, ako sa orientovať v systéme a ako efektívne dokončiť odosielanie výkazov. Do sekcie poisťovien sa v systéme Dentmax dostanete tak, že kliknete na možnosť poisťovne. Kliknutím na možnosť výkaz na poisťovňu prejdite na stránku s výkazmi poistného plnenia. V časti Výkaz podáva lekár si zvolíte, pod ktorým lekárom má byť vytvorený. Vyberiete, ktorí lekári by mali byť zaradení do výkazu hlavného lekára. Kliknutím na formát zvolíte formát dávky TX. Vyberte typ výkazu, ktorý chcete vygenerovať. Vyberte, aký typ dávky chcete vygenerovať. Upozorňujeme, že je to rozdelené aj na SK a EU poistencov. Pre správne vyplnenie čísla faktúry sa poradte so svojím účtovným oddelením D. Vyberte, pre ktorú poisťovnu chcete výkaz a dávku vygenerovať. Nakoniec vyberte mesiac a rok, za ktorý sťahujete dávky. Na záver kliknite na možnosť exportovať. Týmto krokom sa vytvoria dávky. Úspešne ste vygenerovali výkazy pre poisťovne pomocou systému Dentmax. Skontrolujte exportované súbory v prehľade dávok, textový súbor a faktúru, aby ste sa uistili o ich správnosti.